Moja prvá otázka je, ktorý kurz ste v Botifobe absolvovali? Absolvoval som Petri Express kurz. Prečo ste si vybrali Botifob? Uvažovali sme v podstate o kurzoch, ktoré by sme chceli, a v podstate moja spoločnosť, kde pracujem, má dlhodobo už dobré skúsenosti s Botifobom, takže preto mi to aj bolo takto odporúčané a nakoniec sme sa rozhodli. Čo vám kurz priniesol? Sú to v podstate všeobecné znalosti o projektovom manažmente, ktoré využívam v podstate aktívne počas mojej práce, a bolo to jednak veľmi dobré oživenie a samostatne v podstate aj ten prínos toho kurzu, tá interakcia s ostatnými kolegami bola veľmi pozitívna a podľa mňa veľmi potrebná pre lepšie pochopenie kurzu. Ďakujem veľmi pekne. Aj ďakujem.